polovici, 5. koločko za 6 minút. Ale šláď, dement! Oni to tu s tou riťou. Ešte stihneš to 10 koločok za 12. Dávaj! Takže 5 koliečok za sebou, 6. ide. Koniec 6. kola. 7,5 minúty. Ide 7. Pohni si, ty dement! Rýchlo! Rýchlo! Uvidíme, ako bude pokračovať. Vyzerá byť už dosť rozbitý. Si dosť nekvalitný komentátor. Vyzerá byť už dosť rozbitý a vrajme reálne, čo sa s ním deje. Do piča hovoríš pred každým kolom, uvidíme, ako bude pokračovať. No, tak to som zvedavý teda. Môžeme sledovať jeho beh. Jeho beh, ktorý sa dá porovnať s Hrochom. No, s Hrochom, ktorý už mele z posledných síl. Kola začiatok 8. Dement, ešte 2 kolečka, rýchlo! Rýchlo, to dáš. Už mu vidno žilu na stehne. Napumpované lítka. Posledné kolo, ty koľko 2 minúty ešte máš. Poď! Pohni si, ty dement, rýchlo! Kde to možno zvládne sa skús bez pialom. Posledné kolo. Čas. Čas 10 minút, má ešte 1,5 minúty. 10:27. Má minútu. Vyzerá, že to nakoniec dokáže poraziť Bestiala. A Bestial, fitnesska bude nahraný. Prasak je to. Pohni, makaj, rýchlo! Rýchlo! Nestížeš to, poď. Rýchlo! Dement! Dávaj. Koniec! Pozrime si čas. Čas 11:30. Áno, zvládol to za... Ale je merne Zvládol to za lepší čas ako Bestial, takže stavka je vyhratá. Bestial si sračka.